Ahojte všetci z Oradej, z Rumunska. Dnes robíme krátky film v našej chovnej stanici. Presúvame sa a zameriavame sa na chovné holuby a mláďatá. Prečo to hovorím? Pretože majú v západnej oblasti veľmi ťažké súťaže z dôvodov, ktoré sú pre mňa aspoň úplne nevysvetliteľné, ale keď urobíme video v súťažnej chovateľni, budeme o tom hovoriť viac. Minulý víkend sme mali niekoľko brutálnych súťaží. Môj názor je, že kvôli týmto vojnám, ktoré sú okolo Európy, Ukrajina a najnovšie Blízky východ, si uvedomujem radary alebo čo sa deje, dosť rušia holuby v určitých oblastiach. No, prešli sme na kontrolu v chovnej stanici, kde je už 3. séria mláďat veľká. Asi o týždeň budú všetky mláďatá odstavené. Ako vidíte, darí sa im dobre. Na druhej strane sme urobili nejaké analýzy a urobili sme ich aj u nás v Kolumbovec, kde Patricia robí analýzy mimochodom zadarmo na trichomoniazu, kokcidiózu a červy pre záujemcov. Ale poslali sme aj Sare Diaz do Portugalska a objavili sme problém s trichomoniázou a problém s kandidou. Starý problém s kandidou, ktorého sa veľmi ťažko zbavujeme a preto urobíme liečbu trichomoniázy kombinovanú s liečbou kandidy. Ako veľmi som sa snažil vyhnúť tejto veci, nepodarilo sa mi to, ale urobíme to nasledovne. Potom, čo oddelíme mláďatá a budú presunuté do svojej voliery, urobím tento 5 až 6 dňový liečebný postup a všetky vajcia, ktoré budú v tom čase, pretože holuby sa už pripravujú na znášanie alebo niektoré už zniesli, budú vyhodené a po vykonaní liečby opäť pustíme sériu mláďat. Myslím si, hoci viete, že veľmi bojujem za to, aby sme sa maximálne vyhli liečbám, myslím si, že sú niektoré holuby nositeľmi, ktorých budem musieť identifikovať a pomaly ich eliminovať. Takže urobím liečbu s Tricho Plus kombinovaným s Fungistop od produktov Cestpharma a potom pustím novú sériu mláďat a urobím niečo, čo som doteraz neurobil. Ponechám si aj nasledujúcu sériu mláďat, samičky si ponechám na let, aj keď nebudú pripravené na let mláďat v mesiaci september-október. Budem ich trénovať oddelenie a budúci rok budú mať voľnejší program, ale zúčastnia sa niekoľkých rýchlostných súťaží na stredné vzdialenosti práve preto, že verím, že je potrebné mať viac holubov v letových tímoch. Myslím, že je potrebné angažovať holuby s oveľa väčšou starostlivosťou, teda holuby, ktoré sa zúčastňujú dlhých pretekov, by mali mať aj určitý vek a byť dobre pripravené. A verím, že musíme aspoň my tu trochu resetovať stratégiu. Aj keď sme na maratónskej súťaži získali 2. miesto v kraji, 5. miesto zo 7 000 holubov, nemôžem povedať, že som mimoriadne spokojný, ale návrat k systému hry so samičkami mi ukázal, že je to systém, ktorý ovládame najlepšie. Takže takto vyzerajú kuriatka. Kuriatka chované bez liekov. Čo robíš? Poď. Celkom jednoduchý reprodukčný program s menej doplnkami, ktoré sme použili tento rok a ktorý doteraz fungoval dobre. Na druhej strane existuje problém, ktorý som zistil za posledné 3-4 roky a ktorý pozorujem vo veľmi mnohých chovoch. Toto je kandida a problém s odstránením tohto moru, ktorý sa stáva čoraz ťažšie kontrolovateľným. Aspoň v Rumunsku je veľmi veľa chovateľov, ktorí sa s týmto problémom stretávajú. Hlavný problém tejto problematiky, áno, robím tu pleonazmus, je práve to, že je veľmi ťažko viditeľná. Je to huba, ktorá sa aktivuje v momentoch stresu, ktorá nedovoluje holubom dosiahnuť maximálny výkon a ktorá je extrémne zákerná, pretože holuby prídu, ale nepredvádzajú sa na mega úrovni. Napriek tomu občas sa niektorý z nich dostane dopredu. Takže som tým prešiel v roku 2021, podarilo sa mi to kontrolovať mimoriadne dobre. Na druhej strane je vždy prítomná a presne neviem, aké sú príčiny, ale som presvedčený, že vo väčšine chovov tých, ktorí sa pozeráte na toto video, máme tento problém a ako viete, rád vám predstavujem aj dobré, aj menej dobré veci, aby sme sa spolu učili. A ak sa vám páčilo, čo ste videli a ešte ste sa neprihlásili na odber, pozývam vás, aby ste tak urobili.
Mojím cieľom je vytvoriť najkrajšiu svetovú komunitu milovníkov pretekárskych holubov, s ktorou sa budeme učiť spoločne a ak máš riešenie pre Sandidu, prosím, napíš to do komentárov. Naozaj ma to zaujíma. Do ďalšieho videa ťa zdravím odtiaľto Zora Day a želám ti úspech v pretekárskej sezóne, v sezóne pretekov s mláďatami, ktorá sa blíži vo veľmi mnohých krajinách a ďalej s tvojimi holubmi. Veľa šťastia a všetko dobré, Zora Day.